Určite áno, myslím si, že áno. Ja sa teraz osobne, ja osobne sa cítim lepšie, lebo proste všetci moji kamaráti už majú jelenia. Díky. Vlastne konečne som si ho už aj ja kúpil. Som rád, že sa to proste dá kúpiť. Neviem, čo by som robil fakt, keby sa to proste nedalo kúpiť, keby to bolo. Som rád, že som si to mohol kúpiť. Určite. Áno. Áno, tak stálo mi to, určite mi to stalo za to. Ako som povedal, cítim sa lepšie. Tak menej, neviem. Proste sa cítim, že lepšie to je teraz. Lepší mám pocit. Určite vždy sa teším, keď viem, že jelenia uvidím. Prosím? Ale jasné, že to je jeleň. Čo by to bolo? To je jeleň. Určite to je jeleň.